ide manželke vybrať do útulku psíka. Hej? Čiže jeden z vás by mal byť manžel, jeden by mal byť nejaký správca útulku a tretí by mal byť psík. Začíname teraz. No, ahojte. Ahoj, Muňo. Ahoj, Muňa. Jaj, ty zlatý. To ľúbim, keď sa do mňa takto obúvajú títo dvaja. Jaj, akí sú nezbední. Dobre, sadni, Muňa, Muňa, sadni. Muňa, Muňa. Sadni. Buďte v strehu. Buďte v strehu, niekto klope. Buďte v strehu, niekto klope. Neruší. Poďte ďalej. Poďte ďalej. Čo je toto tu? To je na zlodejov takzvaná trampošúpa. Kľud, Muňa, pokoj. Posiela ma moja milovaná žena, že chce Muňa, kľud. nejakého Toto by bolo dobré možno. To by som jej zobral. Do sieťky, že mám doniesť. Nie. Muňa sa chvíľu tvári, že skapala, ale zrazu žije. Muňo. Hľadaj Hannibala. No, chceli by sme domov takého malého modrého. Ktorého z toho modrého by sme si mohli zobrať? Poďte sem. Poďte naspäť do domčeka. Aj ty do domčeka. Kam ideš? Poďte do domčeka. Chcel by som si zobrať takého modrého, malého, škaredého. Dobre, zober si toto. Také tu nie sú. Toto je Muňo, to je príjemný psík, takzvaný šmolkový psík. Zoberte ho. No, tu máte tvoj. Myslíte, že sa bude páčiť mojej žene? Určite. A prečo idú všetci? Však sú len jedného. Kam ideš? Oni držia nejak pokope. Havči, kam ideš? Havči. Poďte domov. Muňo, domov. Muselo to prísť až sem? Tak aj ja som. Kde je vaša tajná zbraň? Ja som Hafík, zvaný Šudro. Ale veď si bol Muňa. Ja som váš domáci pán. Nerozumiem tejto situácii. Kde je Krišot? Zdaj sa! Moje ksíti ruka. Krišot je môj tretí psík. Dobre, premením sa zase na psa. Pán to asi pes. Dnes si ukážem